Jeráče zdolal 3,40 bariéru aj samého seba. Ešte aj títo ďalší to stihnú tesne pod 3,40. Antonín Tomeček. A tu je aj Nors. Tomáš Boda, štartové číslo 50. Sedí. A máme tu aj hostia z Lotyšska, Dainis Limanans, ktorý dobehol do cieľa, a ďalšia zo žien je Oršoja Mikšová Kováčová z Maďarska. Druhá v kategórii 40-tičiek. Nehovoríme presne tie mená, tak prepáčte tie roky, tak si to hádam. 253, Zdeněk Jasanský, Česká, veľký finish, Irtekeš z Maďarska. Ženské pole doplňa 978, Anna Pietová z Poľska, tesne ju predstihol pred cieľom Adam Rataj.